Halo, jednu je to, či máte volat ošetří. Pre Boha, Kamilka. Zle jej prišlo. Dajte mi, nevedela sa ani... Ona sa veľmi zlakla. Ani výchať nevie. Vezmite ju, určite na korálku. A tak bež. Jasne, vy si zatiaľ sadnite, poďte. Poďte, sadnite si a potom vyšetríme aj vás. Áno, alebo nie. Povedala si Marianovi, že ja som posrala naše manželstvo a že ja by som mala chodiť na terapie a nie on? Má mi stačiť tvoj výraz? Počkaj, možno si Mariana len zle pochopila. Ale teba pochopím správne. Povedala si to alebo nie? Ja to potrebujem vedieť. Ja ti nemôžem nič povedať. Prišla by som o diplom. Toto mi musíš povedať. Manipuluje mnou a ubližuje mi, alebo si naozaj myslíš, že ja za všetko môžem? Hana, prosím ťa, Kora Kamilkina mama, vyšetríš ju za mňa, lebo Kamilka je ona. Čo je s Kamilkou? Teraz ťa zaujíma. Priklapla si choré decko chorej žene. Ak sa jej niečo stane, Vilma, tak... EKG je v poriadku. No, ako je na to? Plány poplach, asi iba stres. Asi som sa iba zlákla. Mama Kora si držala brúško a plakala. Tak kde to boli? Áno, vždycky, keď ideš Števo do práce, tak ju bolí brúško. Ale teraz ju bolí ešte viac. A teba niečo bolí, Pipi? Áno, brúško, od ľadu. Dala by som si koláč. Tak na tvoj rozkaz ideme na koláč. Pán profesor. Dozviem sa, na aký kriminálny čin sa to chystáte? Som lekár a chcem len naplniť podstatu Hippokratovej prísahy. Spôsob života zasvetím úžitku chorých a budem ich ochraňovať pred každou krivdou a bezprávím. Takže Kamilku musím ochrániť pred krivdou a bezprávím. A nikto mi v tom nezabráni.